biodrilling. A biodrilling je vlastne vytváranie pôrov v pôde vďaka nenarušeným odumretým koreňom z plodín. 1 rok, 2. rok, 3. rok, 4. rok. Vždycky každá plodina, keď vlastne nespravíte spracovanie pôdy, tak zanechá kanáliky v pôde po odumretí koreňov, ktorými tam samozrejme môže prúdiť vzduch, môže prúdiť voda, ale jedným smerom aj druhým smerom. Čím hlbšie sa vzduch dostane do pôdy, tým je tam intenzívnejšia mikrobiálna činnosť, takzvané nitrifikačné baktérie. A tie vám potom z toho vzduchu vlastne vytvárajú, produkujú dusík. Ešte jeden dôležitý fakt, čím viac máte nezničených týchto kanálikov drenážnych v úvodzovkách po tých odumretých koreňoch, tak tým hlbšie po tej istej stope cez ten kanálik vlastne ide následná plodina aktuálnej plodiny, ktorá tam rastie, tak do väčšej hĺbky. Za živinami a za vodou.